Dosti, volá Kupko. Už netreba. Prilož, Kupko, na oheň. Budeme oštiepky údiť. Horí. Veď bodaj by horelo, vzdychá Kupko. Lenže nechce. Darmo do pahreby dúcham. Komín máme zapchatý, vraví Maťko. Treba ho vymiesť, rečie Kupko. Dajže trocha soli. Vymietli? Pýta sa Maťko. Vymietli, vraví Kupko. Ale keď zakúrili, znovu sa len dýmilo. A tak riadne, že dým vyúdil nielen oštiepky, ale aj ovce a valachov. A Kupkovi to nedalo. Už som vymietol, volá Kupko. Komín bol zapchatý tým pôľťom slaniny, čo sme tam lanského roku zabudli. A tak valasi vyumývali seba, ovce i slaninu a pribrali sa jesť. Jedli najprv s chlebom, potom bez chleba, potom si nakrájali cibule a napokon sa pribrali slaninu opekať. A zo slaniny zostala len koška. Ej, ale sme sa riadne najedli, vraví Kupko. Ani dierky na opasku mi nestačia. A mne zas vysmedlo, rečie Maťko. A tak oba pili a pili, až všetku vodu v žľabe vypili. Ale vtedy sa už Kupko s Maťkom nevládali ani pohnúť a ležali a vzdychali. A tak ich našlo ráno. Ovečky však ešte za rosy nazbierali skoroceľu a mačeri dúšky, čo zahoja brucha bôľ, a tak sa valasi zakrátko zviechali. Z pece sa už nedýmilo, pretože na Kupkovom klobúku bola diera ako pesť. Len Kupko chodil s holou hlavou, až pokým vietor nesfúkol klobúk z komína.